Ahojte všetci, dneska si pripravíme fajnovú kapustnicu dobrožrúcku, ktorá bude úplne že bez mäsa, bez klobásy, ale napriek tomu bude dobrá. Potrebujeme na to kyslú kapustu, cibulu, prepláchnutú pohánku, sojovú omáčku, mletá udená paprika, sušené hríby, ktoré sme si vopred spárili, sušené slivky, zmes korenín, borievky, čierne korenie, červené korenie, rázca a udený tempeh. Takže začneme s prípravou, nakrájeme si cibulu. Do hrnca na rozpálený olej si dáme cibulu, pridáme rázcu, udenú papriku, krátko opečieme, zalejeme vodou, sojovú omáčku na ochutenie, pridať aj kapustu, pridáme zmes korenín, zakryjeme a varíme. Asi po 20 minútach môžeme už do nej pridať hríby a nakrájané sušené slivky. Krátko povaríme. Takže tempeh si nakrájame. Tempeh pridáme do hotovej polievky na záver.